má, a trón kráľovnosti má. Forma. A ty nevieš náhodou, kde je 20 šartula a ty s cyklistami? Dobre. Áno. Potom sa pôjde takou, v podstate túto mienku, taký domov, pôjde takým okruhom kratším okolo tohoto a vrátili sa túto naspäť. To bude to fakt. Duši ťažko žije, sa týka dosíku tak ako Periúš, keď to zlý dávno vytlačila píka, že to je ženou mužou. Každý má pre život vlastné návody, viac ako tulák znamená domáce zviera. Ktorý stále podľa nich sa nehodí, a viac než pošlapanie ho podvadí viera. Prečo sa to Pane Boha hodí? Keď ty si za všetkých niesol kríž, keď ti hovoria od nás odíť, už sa sem nehodíš. To kvôli tebe, Pane, mi je ľúto. Duša vo mne kričí, prosím, píš, na tvojím ranám spadám spoveď túto a verím, že nás rozrešíš, že nás rozrešíš, že nás ešte rozrešíš. V dobe nekonečných možností a hybridov chceme udržiavať pozornosť zameranú na ideál. Pre neideálne situácie máme pochopenie, ale hovorme, presadzujme a ochraňujme ideál, a nie naopak. Týmto pochodom zdôrazňujeme jedinečnosť muža a mužského elementu a rovnako nenahraditeľnosť ženy a ženskosti. Chránime potreby detí, chránime pravdu o láske, že zrelá láska je trvalá, bezpodmienečná a darujúca život. Ďakujem vám, že ste prišli. Naša hrdosť na rodinu nie je pýcha. Keď sme hrdí na rodinu, sme hrdí na dar, ktorý sme dostali. Bol nám zverený a my ho máme chrániť. A preto sme tu. Ďakujeme otcovi Dušanovi, nám priniesol krásny pozdrav a slova z Košíc na bicykli. Ako je široká, skočila by do nej a na tej slunničke
studničke napájala pána a na tej studničke napájala pána. Povedže mi milá holubienka, sivá ktorého si pána. Povedže mi milá holubienka, sivá ktorého si pána. Nad Tatrou sa blízka hromy divový ľud. Nad Tatrou sa blízka hromy divový ľud. A skončia si ešte zomrou, musím sa pozrieť pravde do očí, že vlastne nikdy deň prekročí. Život moje sa uzlobí, tam dokáže mi. Tak ostáva pri nás, my sa spolu bavíme celkovo. Prosím? Zahráme sa Jasne. Zahráme sa futbal. To je čo? A môžeme povedať vždy také písničky, čo ide ďalej v kuchyne. Môžeme povedať nejaké jedno. Nie. Teraz Norí.